V rakve? To je nápad, čo? Však nebudeme sa trepať cez les, keď to môžeme na pána previesť rovno cez hranicu. Ženevi to myslí 10 rokov dopredu. Ale netrep, vymyslel si to dnes. Ale prosím ťa, ale pohrebnú službu mám zaregistrovanú už skôr. Čo? Ale... Tak som šikovnejší ako ty. Nemali by sme ti postaviť sochu? Mali, ale pred tvojim domom. Ale... Že by si každé ráno položil tam čerstvú kyticu z tých svojich byliniek. Môžeme prejsť k veci? Prejdime k veci, Peťuška, pretože mne ako doktorovi prírodnej medicíny nerobí dobre chvastanie nejakého maloobchodného predajcu potravy. Ženia rodina zosnulej s tým súhlasí? Áno. Áno, oni sú spokojní, že majú rakvu zadarmo, ale čo v nej vezeme, to som im nepovedal. A tovar je kde? No tak už leží, spočíva v rakve, čaká na odvoz. No lenže musíme ešte rakvu strčiť do auta, vyzdobiť ju kvetmi a vencami, aby to vyzeralo dôstojne. Ale to je detaily, jasne, že to dáme tam venci, ale... Zorka, jo, keby to videla, nás by pochválila. Áno, no tak musí sa uznať, že my sme Zorky na škola. Sme, sme. Ahojte. Tak čo? Máme plán? Ha, aký? Tuto ženia ti ho s radosťou porozpráva, len dávaj pozor, aby si si od samého načenia nešprtol do gatí.